Počkaj, ty naozaj krývaš? Asi som tam na niečo ostre stúpil, keď som nemal fenisku. Malý. Joj, ty ma ľutuješ. To je milé. Môžeš tam pokračovať, prosím ťa. Ale kam ste sa vybrali, mládež? No domov konečne, po prebdenej noci. Čo? No tak predstavte si, tí blázni ho nechali na streche celú noc, mohol zamrznúť. To si sa tam ako dostal? Vieš, vliezol som po rebríku, no. Tak trošku sme súťažili. No a ten rebrík mu potom zobrali, takže nemal absolútne žiadnu šancu dostať sa dole. No. Toto nemyslíš vážne? Tak ja im tu zháňam biskupa. Toto si s nimi preberiem. Nie, počkaj, Bohuš, prosím ťa, nemiešaj sa do toho, aspoň ty nie. Pán povedal, čokoľvek ste urobili, môjmu najmenšiemu bratovi mne ste urobili. Najprv tie kolesá, potom tá besná mačka tu u nás na fare a teraz sa nechajú zamrznúť na streche? Nezmrzol som. Vlastne som ich vyprovokoval. Je to moja chyba. To vôbec neospravedlňuje, čo ti urobili. Nie, prosím ťa, naozaj, je to medzi nami chlapmi, Bohuš. Dobre, ja to vyriešim. Ale figu borovú ty vyrieš. Pardon. To je v pohode, figa borová nevadí. Ale toto vadí. No dobre, tak idem sa trošičku prehriať do sprchy. Pridá sa niekto? Teraz nie, neskôr.